Hlas sa pridá ku stranám SNS a Smer a podporí jednohlasne ich návrh na odvolanie Michala Šimečku z funkcie podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Na dnešnej tlačovej konferencii to potvrdil predseda hlasu Matúš Šutaj Eštok. Hlas si v tejto súvislosti uvedomuje, že v zásadných politických otázkach nemôže zodpovedná strana postupovať na základe aktuálnej politickej situácie vo vládnej koalícii, ale na základe svojho dlhodobého presvedčenia a oprávneného očakávania od našich voličov, a preto vám oznamujem, že po rokovaní poslaneckého klubu aj vedenia strany Hlas Sociálna demokracia sme sa dohodli, že ak dôjde k hlasovaniu o odvolávaní podpredsedu Národnej rady Michala Šimečku, tak hlas jeho odvolanie jednohlasne podporí. Bola to práve naša strana, ktorá predsedu progresívneho Slovenska ako prvá vyzvala k vyvodeniu politickej zodpovednosti a k odstúpeniu z vedenia parlamentu. A ja sa osobne priznám, že som bol presvedčený o tom, že politická kultúra pána Šimečku je na vyššej úrovni ako to, čo predvádza aktuálne. Je to práve on, kto neustále kritizuje vládnych predstaviteľov a mal práve on možnosť ukázať, že je iný že je lepší. Neurobil to, naopak, štýlom svojej obhajoby ukázal, že progresívne Slovensko a ani on osobne nie sú žiadnou reálnou alternatívou voči tejto súčasnej vláde. A je nepriateľné, z nášho pohľadu, aby rodinní príslušníci vrcholového politika získali za obdobie jeho aktívneho politického života viac ako milión eur zverených peňazí. Prosím, všetci si spomeňme, na pár mesiacov dozadu, keď opozícia odvolávala podpredsedu Národnej rady Luboša Blahu len preto, že zvesil obraz pani prezidentky. Dnes tým istým pokrytcom, ktorí ho vtedy išli odvolávať, vadí zvesenie obrazu, no milión eur pre pána Šimečku im neprekáža. Je to jasný prejav dvojakého metra opozície a nemorálnosti, ktorú opozícia dennodenne predvádza. Preto vyzývam ešte raz aj opozičných poslancov, aby aj oni podporili odvolanie pána Šimečku. Všetkých tých, ktorí chceli odvolať aj pána Blahu, aby rovnako podporili aj odvolanie pána Šimečku a dokázali, že naozaj presadzujú novú politickú kultúru bez ohľadu na to, koho sa morálne pochybenie týka. Či je to predstaviteľ opozície alebo koalície. Tú politickú kultúru ktorú sa tak často z ich úst dozvedáme. Ak tak neurobia, strácajú akýkoľvek mandát a právo moralizovať a kázať o slušnosti, povedal predseda hlasu na tlačovke. Kliknite na odber v 4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej Strednej Európy na jednom mieste.